Na Slovensku vznikla zaujímavá tabletová hra Garbage Gobbers v preklade Pojedači odpadkov. Autorka tejto hry Tatiana Zacharovská pre nás vytvorila unikátny zážitkový vzdelávací program, s ktorým putujeme po vybraných mestách s filmovým festiválom Ecotop Film Envirofilm. Lektora Andreja Popoviča sme sa spýtali, čo ho na tomto programe najviac zaujalo. Tak je to taký originálne veľmi dobre spracovaný program a myslím si, že tým, že vlastne vymyslela k tej hre aj takéto zaujímavé postavičky, jednu držím v ruke, konkrétne žrúta na sklo, tak si myslím, že tie deti to oveľa rýchlejšie a lepšie nasajú, ako keby sa mi rozprávali iba o tej hre. Nedaj Bože, keby sme naozaj chceli o tej hre rozprávať viac a robiť to formou takých nejakých návodov, tak by to zabralo veľmi veľa času, ale deti vlastne pochopia pomocou týchto postavičiek, že teda je veľmi dôležité ten odpad triediť a potom následne aj recyklovať. Chcem spomenúť, že na svete máme rozvojové krajiny alebo iné krajiny, kde ten odpad je obrovským problémom. Dobre? Takže aby tento odpad nevyzeral tak, ako toto miesto, tak sme sa rozhodli pomocou tejto počítačovej hry podnetiť, aby ste jednak tú prírodu chránili a jednak ten odpad troška zbierali a triedili. Čo tu máme na stole? No, dúk, mačacie jedlo, fľašu. Zaujímalo by ma, z akého materiálu sú tie odpady? Čo tu máme? Plast. Sklo, kartón, plast. Bežné odpady. Viete, čo bolo zaujímavé? S najmenšími, ktorého goblera sme naplnili ako prvého? Goblera, ktorý žerie plast. Kde máme plastiaka? Takže tuto máme bio, tuto máme sklo, tuto máme metalistu, tuto máme papieraka a tuto máme textiláka. Takže plastiak je tento fialový, dobre? Takže pred neho si sadni. Ak vás toto video zaujalo a chcete sa dozvedieť viac o našich vzdelávacích aktivitách, sledujte nás na kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom.